Hovorili sme o budúcnosti výpočtovej techniky, ale zaujímať nás bude aj naša možná súexistencia s týmito počítačmi. Aká bude? Pýtame sa inžiniera Fedora Gála, kandidáta vied, vedeckého pracovníka kabinetu teórie vedy a prognóz Slovenskej akadémie vied v Bratislave. Existuje už kopec literatúry, ktorá pojednáva o tom, akým spôsobom budeme spolu žiť alebo nažívať s výpočtovou technikou v domácnostiach. Existuje model tzv. Elektronizovanej domácnosti, ktorý už dneska v niektorých krajinách sveta je realitou. Pravda je tá, že táto technika dokáže zázraky. Môžeme komunikovať na diaľku, môžeme komunikovať s bankou informácií, ktorá je tisíce kilometrov našeho bydliska. Môžeme si programovať, ale aj vylepšovať rodinné rozpočty, štruktúru voľného času. Môžeme sa zabávať, učiť. Mňa zaujal jeden taký trend, ktorý súvisí s potrebnou mikroelektronikou. A to je presun práce zo zamestnaní z fabrik, z úradov do domácnosti. Hovorí sa, že keby sa naozaj rozšírili mikropočítače do našich domácností, tak až 20% pracovných miest sa môže presunúť domov. Môžeme už teraz aspoň približne určiť termín, kedy takéto naše spolunažívanie s počítačom bude skutočnosťou? Tak ja veľký optimista nie som. Počuli sme, že naše počítače vstúpli teraz do výroby a nie sú lacné. Ja tú cestu nevidím momentálne, teda nevidím v tom, aby sa počítače objavili v každej domácnosti, ale myslím si, že bolo veľmi užitočné, keby sa počítače v hojnom počte objavili v školách a keby sa v obsahu výuky objavila jednak počítačová technika, ale aj spôsob riešenia úloh prostredníctvom takejto techniky. A dokonca si myslím, že keby už zajtra sa objavili tie počítače a tie zmenené osnovy, tak by to nebolo až tak skoro.